Ahojte, Čaute, ľubní. Moja, čo povíš? Wow, u tebe toto chodí, toto vlasy. Že, Krásna mojenka. farba, ružová. Aj ty si pekná moja. Víš čo? Kedy ideme do Rakúsku? No ja neviem, Tá. už by mali kúpiť, čo to je lístky. Lístky treba do Rakúska, jo. Víš čo moja? Ideme sa kurviť, Ideme sa kurviť. No. A víš čo? fajčiť káre, ideme za doláre. Kárečky, áno, kárečky. Ne za 50 eur. No nie, určite. Že za 50 ne. Ale žena to je taká lacná kunda. Že Ja proste viem. ona pýta love za fajku, že 50 eur. To je lacná pizza. No však, čo chceš, keď už má vyjebanú pizzu? vieš, Vyjebanú už pizzu mu- má? Jo, oh my už god. veľa nedajú. Moja, no. Predstav sa do kamery, že odkiaľ si... Som Anna Vilárová, som Bratislavy. Si z Bratislavy. Áno, áno, dobre. Povedz nám, kedy si mala naposledy sex? Od také 40 minút dozadu. 40 minút dozadu si už aj fajčila všetko kompletka. Kompletka, oh my god! Kompletka, no dobre. A koľko si zobrala peňazí? Vyššie ako 100 eur. Vyššie ako 100 eur. Hej. No tak aspoň nie si taká lacná, taká Žaneta. No, ty si kedy mal sex? Ja? Moja už ani neviem. Ježiš. Už mesiac dozadu, už mám zarastenú mincu. Inak vieš čo, pomôžeš mi dneska? No, s čím? Oholiť mi pizzu. Yes, baby. Yes? Yes. Dobre, a pomôžeš mi tam dať dildo. Ja milujem dildo. Áno, no tak na zdravíčku. Na zdravíčku. Lebo ja No na na zdravíčko. zdravíčko. A vieš čo, No. minule som prichytil Katku na záchodoch. Ježiš. Bola som tam a ja že Katka, ty čo robíš? Ona že pomôž mi, ona že pomôž mi. A Katka proste mala krvavú minču a pristovala sa. A ja že Katka, to čo je? A ona že no jedla som hamburger. No, do piči. Oh my god. Oh my god. No a čo Oh budeš my dneska God. ešte robiť? Ja neviem, asi sa idem na slnko opalovať sa. Opalovať sa. Ide opalovať sa, lebo Víš čo, ja pôjdem si kúkať derničky, lebo táto vlasy mi stoja, jak keby ma rusy trtkali celú noc. ale dobrá farba, ružová, ako má vaginka. Ako tvoja vagínka? Hej, a moja je ružová. Áno, ja neviem, Mužičku akú, mám ružovú. ja neviem, akú farbu má moja vagínka proste, lebo... Podľa na černú. Černú teďka, jo, lebo zarastie dáje, ty kunda. No, A kedy mi ho dobre. vrátiš love? Aké love? Love? Ja minulé čo si mi požičal. Áno, tých 560 no, eur. však potom ti ešte, idem sa kurviť a potom... Ide sa kúriť a A potom potom ti to, dáš. dám ti to. Dobre, aj keď nie, tak ti rozbiem papulku, dobre. Dobre. No, čaute kundy. Čaute. Nezabudnite nám dať hodiť follow. Áno, lebo ideme do Paríž a tam budú veľké live, Káresky, veľké všetko. káresky. Ideme fajčiť káre za doláre.